lepšie povedané, koho trestne stíhať nesmieme. A o tom robotník nevedel. Hanba! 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 Prekročenie hraníc nám zjednoduší ich rozdelenie na dva koridory. Slovensko dnes vstupuje do NATO. Sme majstri sveta! Moment, vážení! Ak dovolíte mne ešte posledné slovo, ja som... Áno! Chvíľočku udržoval. Ja som mienil ešte povedať o Kňažkovi prítomnom. Aby som uviedol jeho vystúpenie, tak dovolte zdôrazním, že to je hrdinský herec náš, ktorý... Dnes, keď to hodnotím, to, čo sme nevedeli vysvetliť na západe, že prečo tak žijeme, prečo to dopustíme, prečo sa nevzbúrime, prečo tých komunistov nevyhážeme z okien, prečo si nevybojujeme slobodné voľby a tak, ťažko sa to vysvetľovalo. A dnes sa o to opäť ťažko vysvetľuje aj v tých spomienkach, aj keď som to prežil, tak si uvedomujem, že som sa asi mal stať tým dospelým o niečo skôr. Ja som stratila poslednú vieru, skutočne poslednú štipku viery, že to myslia snáď aspoň trochu vážne. Žiadny veľký entuziazmus, že budeme mať pod vedením komunistov socializmus s ľudskou tvárou, to mi nič nehovorilo. Režim som z hĺbky srdca nenávidel, doslova. Komunistický režim bol vtedy plný eufórie a sebavedomia a myslel si, že ovládne svet. Celá tá spoločnosť bola ponorená do nejakého bahna. Pozrime si, ako sa vtedy kradlo. Ako každý, nie každý, pardon, ale ako mnoho ľudí vtedy, ktorí neboli komunisti, ako by som povedal, ožobračovali iných ľudí. Slovo dialóg veľmi sa neužívalo do nežnej revolúcie, bolo nepotrebné. Bolo známe, ale nebolo obľúbené, nebolo rozšírené, bolo bezobsažné. Akýže dialóg, s kým? Paradoxne si veľmi cením, že mám túto skúsenosť dvoch režimov, lebo mám dojem, že vďaka tomu si oveľa viac cením, v čom žijem teraz. Bol to ako zúkot komárov v lete. Otravné, čosi, čo neprinášalo nič nové, nezaujalo ničím tvorivým. Bol to len ten dookola fungujúci mlynček červených rečí o večnej družbe so Sovietským zväzom, americkom imperializme a takýchto malomyselných... slovenčina má na to výraz, ja ho použijem, drístov. Generálny štrajk. Hovoria nám, hlavne robotníkom, aby sme neštrajkovali, že potrebujeme len pokojnú prácu. My sme však 40 rokov pokojne pracovali. Nikdy sme neštrajkovali. A všetci vidíme, k čomu nás to doviedlo. Očakávala som, že sa buď teraz, alebo už nikdy zmení.
vyčítala som si, že som stratila nádej na tú zmenu. Ja som ju stratila. Viete kedy? Keď sa narodili moje deti. V tom 83. roku som si povedala, toto sa už za môjho života nezmení. Dodnes si to vyčítam. Pre nás je to životne dôležitá otázka. Pretože ak toto sa nepodarí, ja považujem za totálnu skazu strednej Európy. Vydržíme a povedieme boj do víťazného konca. Nikdy sa nesmiete vzdať. A my sme sa vzdali.